Adventná nedeľa, zapalíme si sviečku. Takže zapalíme. A tak. Takže dneska sme si zapalili druhú adventnú sviečku. Sa nám pomalšie blíže Vianoce. Takže ľudia, napíšte, čo si budete si prieť pod stromček a takže ľudia, na chvíľočku sa nám to tu blíži, na chvíľu tretia a potom tam dáme to, potom všetky časti na konci adventnej nedele budú všetky časti, ktoré by ste mohli vidieť. Ja to pretáčam, lebo dôvody sú dôvody, lebo nebude čas na to, takže keď sa vám dám na obrazovku. Keď sa páčilo, nezabudni dať odber a like. Vidíme sa v ďalšie videá. Tak čau.